Dnešné video som vám sľuboval už behom uplynulého týždňa a konečne ste sa dočkali. Hráč, ktorý svojimi výkonmi neprestáva udivovať celý futbalový svet a nikto nejak nechápe odkiaľ kupuje strelecký prach, pretože ten mu ešte nikdy nedošiel a ani nezvlhol. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na Levandovského ako futbalistu, vyťahnem pár zaujímavostí, pozrieme sa na jeho štatistiky, porovnáme ho s inými útočníkmi, respektíve najlepšími hráčmi na svete. Z krátkodobého, ale aj dlhodobého hľadiska. Pozrieme sa na jeho šance v ankete Zlatá lopta, no a nebude chýbať ani rebríček jeho gólov v kalendárnom roku 2019. Takže čaká nás kopec veci, tak poďme na to. Volám sa Vilko a vítam te na kanáli Fotbal Netradične TV. Ešte v úvode videa mi napíšte meno útočníka, ktorý je podľa vás aktuálne najlepším hroťákom na svete. Messi ho vynechajte a sústreke sa na hráčov fakt pohybujúcich sa na špici útoku. Som zvedavý, kto nimi je podľa vás, no a ja svoj názor vyslovím behom videa. Takže hoď tam like a ideme na to. Robert Lewandowski. Asi vynecháme nejaké fakty z jeho života, to nie je pointa tohto videa a pozrieme sa na to z pohľadu čísel a faktov. Všetci veľmi dobre vieme, že Robert Lewandowski je jednoducho zakončovateľ, gólová mašina. Nie je to žiadny futbolový univerzál, ktorý dokáže hrať na krídle ani nič podobné, ako býva v dnešnej dobe často zvykom. Je to jednoducho klasická deviatka svetových kvalít. Jeho štýl by sme mohli charakterizovať ako gólový zabijak. Jeho výber miesta v 16. je neuveriteľný, no nie je to žiadny štýl Falka alebo niekdajšieho Čičarita, ktorých silnou stránku je výhradne výber miesta a doťukávanie gólov z 5 metrov. Aj keď áno, za celú kariéru v Bajerne Mníchov, ak zoberieme v úvahu Bundesligu a Ligu šampiónov, streli len 13 gólov spoza pokutového územia a to tam nájdeme aj zo pár priamých kopov. Takže áno, z tohto pohľadu je to presne ten Falkaovský typ, no Leva sa na rozdiel od týchto peťkových zabijákov dokáže zapájať do hry. Fyzicky na tom pomerne dobre, jasné nie je to robustný Lukaku, no aj on dokáže zviesť súboj so stopérom. Ba priam charakteristickým je jeho ťuke s chrbtom k bráne, kedy jedným dotykom dokáže vysunúť svojho spoluhráča do jasnej gólovej šance. Aj z tohto pohľadu je to jednoducho komplexný futbalista. Opäť však treba poznamenať, nie je to útočník tvorca. Firmino to asi nebude, no nie je to ani ten jednoučelový stroj, ktorý nedokáže z kúzliť a robí mu problém spracovať loptu či jednoducho prihrať. Levandovský je skrátka golový zabijak s viac než obstojnou technikou a medzihrou, aby som túto celú motanicu nejako uzavrel. Ďalším skvelým prvkom hry Levu je jeho univerzálnosť. Dokáže streľať goly pravou nohou, dokáže hlavičkovať a veľmi schopná je aj jeho ľavačka. Ono sa to nezdá, ale ak meriate 184 cm, máte najlepší výber miesta na svete, ste veľmi dobrým terčom na centrované lopty. V posledných troch sezónach, ak počítam už aj túto sezónu, dá Leva 14 gólov hlavou taký Lukaku jasne zaostáva, ale to je spôsobené aj rôznymi kvalitami. No pri pohľade na Lukaku by ste povedali, že je to silový útočník, vysoký, že tých gólov hlavou bude oveľa viac. Nie je to tak, výška a sila vždy nerozhodujú. Aj preto považujem Levandovského zahráča, ktorý tie góly bude dávať ešte dosť dlho. Výber miesta nestratí, možno sa ešte zlepší. Jeho herný štýl nie je založený na rýchlosti, takže sa nebude musieť nejako prispôsobovať a meniť. No a zakončenie má jednoducho skvelé, kladnokrvné. Čiže ja sa o Levu absolútne nebojím a nevidím žiaden dôvod, prečo by mal byť už nasledujúci rok nahradený týmom Wernerom. Áno, ten je asi najlepší Nemec, ktorý sa dá pomerne ľahko získať, megatalent, ale aby potreboval Bayern riešiť útok, to asi nie. Na druhú stranu, nechacího si ho újsť by bola asi tiež škoda. V prospech Wernera však hrá rýchlosť, individuálna schopnosť a kľudne by mohol hrať prvý rok aj z krídla a Bayern by urobil akýsi hybrid s dvojicou Werner-Leva. To už je ale otázka budúcnosti a navyše to ani nie je téma tohto videa. Poďme sa pozrieť na Levu z dlhodobého pohľadu, pretože Lewandowski nie je len hviezda súčasnosti, to akým výborným hráčom je dokazuje dlhodobo. Začal s tým už v Poľsku, kde si svoju kariéru logicky rozbehol. Už pri svojej prvej sezóne v extraklase zaznamenal 14 gólov a 7 asistencií, o rok neskôr z toho bolo 18 gólov a 8 asistencií. To je pre začínajúceho futbalistu jednoducho poriadna gólová nádielka. Lewandowski strieľa góly už od prvého profesionálneho zápasu v najvyššej súťaži. Len málo kto vie, že kariéra Levyho mohla mať iný smer a že nikdy nemusel skončiť v Bundeslige. Samozrejme v médiách sa to už trošku nafúklo, vedie jasné, že názov Výbuch sopky mu znemožil prestup do Blackburnu predáva viac výtlačkov, ako Výbuch sopky mu znemožil návštevu Blackburnu. No ale skutočne je aj pri prvom nadpise trošku pravdy. Po skvelých výkonoch v Polsku si ho vyhľadol sem Allardyce, ktorý v tom čase manažoval práve Blackburn Rovers. Nemohol som letieť do Blackburnu kvôli výbuchu sopky, no chcel som tam ísť kvôli tomu, aby som vedel ako to v klube vyzerá, pretože vtedy som nevedel kam idem. Ak by som tam cestoval, vedel by som ktorý klub je pre mňa najlepší. Nemohol som tam ísť, no musím povedať, že Blackburn bol v tomto čase moja druhá voľba. No možno, ak by som tam šiel, videl klub, štadión a všetko ostatné, stal by sa voľbou číslo 1. Dortmund bol mojou prvou voľbou, no rozmýšľal som aj o iných kluboch a možnostiach. Nikdy som nebol v Blackburne, tak som tam chcel ísť, no nemohol som. Takže kto vie, ako by to vyzeralo, keby sopka na Islande nevybuchla, možno by Levandovských vyjazdil v Premier League. No asi sa zhodneme, že Dortmund je určite vždy lepšou voľbou pre naštartovanie kariéry ako tým zo spodnej časti tabuľky Premier League. A myslím si, že ani Leva svoju voľbu neľutuje. Kvality predvádzal aj v Dortmunde, všetci ho milovali a zažíval určite aj nejaký hype. Vyhral dvakrát titul, trikrát bol zvolený za najlepšieho hráča klubu, prestup do Bayernu kvality Levandovského ešte navýšil. 5 titulov v rade, 5 krát najlepší strelec Bayernu Mníchov, no a 4 krát najlepší strelec Bundesligy. Čiže sa bavíme o top kanonierovi, ktorý svoje strelecké kvality opakuje rok čo rok non stop. Schválne sa pozrime aj na ostatných hráčov a zamerajme sa na strelné góly tentokrát v kalendárnych rokoch. Ospravedlňujem sa, bude tu dosť čísel, ale považujem to za dôležité. Takže ide o strelné góly v kalendárnych rokoch na klubovej úrovni. Vždy tu budú len hráči z top súťaží a porovnanie s nimi. Poďme sa na to pozrieť od roku 2012, teda od doby, kedy bol Levandovský hráčom Borussia Dortmund už rok a pol. V tomto roku sa podarilo poľskému snajprovi streliť 30 gólov. Bolo to dosť? Určite. Pozrieme sa na hráčov z top hviezdne mená, ktoré sa umiestnili pred ním. Van Persie 33 gólov, Ibra 39, Cavani 42, Falcao 44, Ronaldo 58, a Messi neuveriteľných 78 gólov na klubovej úrovni. Ak porovnáme Levandovského s pozemšťanmi, vôbec to nie je až tak zlé. Lewandowski sa iba rozbiehal. Už o rok neskôr Lewandowski vystrelil o čosi viac. 36 gólov na klubovej úrovni. Pred ním len trojica top hráčov. Ibrahimovič Messi a Ronaldo s 59 gólmi. Zlata na zlataná 2 góly, na Messi ho 3. V skutku impozantné štatistiky, ak si človek vezme v úvahu, že na Messi ho strátil leva len 3 góly. Celkom fajn. Rok 2014 Levovi vôbec nevyšiel a je prakticky jedinou akousi vadou v jeho profesionálnej kariére. 22 gólov bolo príliš málo. Ibra Messi a Ronaldo ho jednoznačne pokorili, no dôležité mená z pohľadu tohto zoznamu do ďalších rokov, ako Cavani a Suárez Leva pokoril, nech už boli dôvody aké boli. Či už bol Suárez zabanovaný alebo nie, je to jedno a je to jeho špina. Rok 2015. Lewandowski s 38 gólmi. Pred ním Neymar 41 gólov a oba 41 gólov, Suárez 48, Messi 48 a Ronaldo 54 gólov. Výrazná strata iba na trojicu z La Ligy. Rok 2016. Lewandowski 39 gólov. Pred ním opäť zo pár hráčov. Ronaldo strelil 42. Suárez 48, Ibra dal 50, no a Messi 51. Zazraz len trojica vyslovene lepších zakončovateľov, Strata troch gólov na CR7 je skôr kompliment ako niečo hru ozostrašné. Dostávame sa do roku 2017. Levandovský 44 gólov, pred ním len trojica futbalistov, Kane, Messi, Cavani. Posledný dvaja zmiňovaní s 50 gólmi, Kane ich dal 49. Opäť diera 6-5 gólov, Ronaldo prvýkrát pokorený. Rok 2018, Levas do 42 gólmi. Opäť 100 hráčov, 100 blík, pred ním už iba dvojica, Ronaldo so 43 gólmi a Messi so 47 gólmi. Leva opäť konkurent pre Ronalda na Messi ho jednoducho nestačil. Takže prešli sme 7 sezón. Z toho v šiestich bol Lewandowski úplne famózny. Nikdy nebol úplne najlepší, prakticky vždy strácal za Messi a Ronaldom a ukázali sa pred ním aj mená ako Ibra Cavani či Suárez. Ak by sme za každý rok dali jeden bod, ako by si vedel proti týmto futbalistom? S mesi by prehral 7-0, s Ronaldom 6-1, Cavani ho by porazil leva 5-2, Suárez taktiež 5-2, no a pokoriť polského snajpera dokázal ešte Zlatan, ktorý nad ním zvýťazil 4-3. Ďalej ho pokoriť dokázal ešte raz Falcao, Neymar či Kane, ale to bolo raz. Dlhodobo Meradle ich Lewandowski vyprášil pomerom 6-1. A tu je dôkaz, akým skvelým útočníkom Lewandowski je. Čo mu chýba? Góly? Asi ťažko. Trofeje? Maximálne Liga majstrov, ale v Nemecku jednoducho exceluje. Tieto počty gólov ukázali, že je jednoducho v dlhodobom meradle výnimočným futbalistom a ak Ronaldo berieme ešte ako krídelníka, a men si ho dáme napravo, tak jediným konkurentom je pre neho Zlatan. Nikto iný. Dostáva sa mu podobného uznania? Nie. Môže za to hype. Darmo. O Levandovskom nevidíte články, nedáva vyjadrenia, ktoré búria fanúšikov, alebo ich bavia. Nie je to tak. Na ihrisku ani nič nevyvádza, okrem streľania gólov. Ľudí nebaví parádnymi oslavami v štýle Fortnite, nedáva si masky Robina, netancuje, len robí to, čo mu ide najlepšie iných časoch by to bolo športové číslo 1, veľká hviezda, o ktorej by sa určite rozprávalo a písalo viacej. V dnešnej mediálnej dobe to tak nie je. Byť špeciálnym nejakým extravagantným púta davy. A to Lewandowski nie je. Môžete byť horší hráč, stačí, že nejaké dva pekné góly, o ktorých sa bude rozprávať a na vašich peci veľa nespomenie. Je to smutné, ale je to tak. Práve takáto mediálna bublina chýba Levandovskému. No chýba. K väčšiemu uznaniu, doceneniu a rešpektu určite. Pre mňa je to jednotka práve preto, aký je. Určite niekoho behom sledovania a počúvania štatistík napadlo. Veď to bolo za Bajerna v Nemecku. Bundesliga je dlhodobo považovaná za výnimočnú súťaž. A v čom je horšia ako Zlatanova Liga 1, v ktorej hviezdil? V ničom. Spochybuje niekto kvalitu Zlatana? Nie. A kľudne môžeme vyťahnuť aj Ligu majstrov. V drese Bayernu strelil leva 41 gólov v 55 zápasov Ligi šampiónov. Je to málo, zabudnite na to. Len to dokazuje, že leva streľa góly na každej úrovni a spochybňovať čísla spred pár minút je absolútne nemiestne. Spochybňuje niekto výkonným Bapého v Ligue 1? Nie. Dôvod je jasný. Hype a samozrejme jeho vek hrá rolu, ale všetci sú v nemom úžase. Áno, vek fakt zohráva veľkú rolu pri Bapém, ale bol napríklad Zlatan mladý, keď hral v Ligue 1? Nie, mal vyše 30 rokov a všetci len čumeli. Osobne je pre mňa Bundesliga ďaleko pred Ligue 1 a na tom sa asi zhodneme. A aj to je dôvod, prečo pre mňa Levandovský je najlepším útočníkom aj v dlhodobom meradle. Nemusíme sa baviť o dekáde, ale v posledných 5 rokoch je pred ním len mimozemská dvojica Messi Ronaldo. Ako to vidíte vy? Dajte veke do komentu. Poďme ale ešte do tohto roku a pozrime sa na čísla, ktoré sú aktuálne po minulej sobote. Levandovský pri pohľade na súťaže TOP 5 plus Liga majstrov je úplne najlepším zakončovateľom. 38 gólmi je pred Mesím, Bapem či Aguerom. Absolútne najlepší v tomto prestížnom zozname. Dokonca na celom svete zaostáva iba za Hamdalahom z prvej saúdsko-arábskej ligy. Takže áno, Levanovský v tomto roku najlepší útočník na svete. Sám som ho v septembri nezaregil do najlepších jedenáctky, ktorá bola reakciou na nasadenie Marcela na ľavého beka, Ramosa na pravého beka a podobných bulšitov. To bol ale september a zohľadňovala sa minulá sezóna. No čo chvíľa je tu zlatá lopta, takmer presne o mesiac. Tá zohľadňuje kalendárny rok a leva je jednoducho úplne inde. Vyhral Double k tomu všetkému. Chyba mu Liga majstrov, ale tu nemá ani Messi a Guero Mbappé. Asi nemôžeme očakávať, že Lewandowski v nej pokorí Messiho. Pretože pri výbere Zlaté Lopty musíme zohľadniť aj iné veci. Máme tu Fandajka, ktorý samozrejme nemôže golmi konkurovať. No Lewandowski by mal byť v liste veľmi ale veľmi vysoko a možno je atakovať tretie miesto. Bojím sa, že realita bude ale úplne iná a sám sa nechám prekvapiť. Nebal by som sa však Levandovského vybrať do najlepších jedenáctky za kalendárny rok, pretože tu veľa lepších hráčov veru nebolo. No je dosť možné, že tu zohrá rolu práve mediálny hype. Ako vysoko hodnotíte Levandovského vy? Napíšte mi do komentu a pribalte aj šance na umiestnenie v prvej trojke v ankete Zlatá lopta. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, hoď tu like, no a nezabudni ma sledovať aj na Instagrame. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.